Zdrhaj! Uteč, Kodiak! Vidíš ho tam? Vidíš ho? Vitaj v ďalšom diele. Veľmi pekne ďakujem za tvoju podporu na platforme patreon.com/Marek Automotive Comedy, pretože i vďaka tomu môžem točiť ďalšie časti. A možno takto dohromady zvýšime mieru, nazvime to celospoločenskej radosti. Teším sa a ďakujem. No už choď pozrieť to video. 2-litrový štvorvalec, masný diesel a turbo. Výkon 193 koní a 400 Nm sú v spojení s výsledkom 16. Pôsobivé čísla. Tabuľka uvádza spotrebu do 6,6. Surová realita namerala spokojných 6,9. To si nechám. V zlatej Bronx sa otočíš na 11,2 metry a v ďalších 8 takisto. A keď tuto poprepínáš... Dobrý, poisťovňa. Spustilo sa núdzové volanie. Matrix LED vpredu, LED dynamická realita vzadu, masku so svetelným pásom a červenú lištu s uvítacím efektom je vidieť prevažne po tme. A teraz tma nie je. S rozmermi tu hore... Sorry, ja som to dal dole. Tu dole znesie Kodiak aj druhové označenie Magnus. A svetlá výška 185 mm pomôže napríklad pri zvýšenej povodňovej aktivite kaluží. Zásadné zistenia z testu sú, že 20 vyzerajú túžobne a za príplatok ti z komfortu spravia peklo. Hlavne si nedaj stiahnuť čapičku. To, že si nevieš nájsť polohu za volantom, si pamätá na 3-krát, ale masíruje ako rodák z Filipín. Krúženie. Že ak sa chceš ukončiť vykrvácaním, mohla by pomôcť lišta okolo budíkov. A že interiér Siut Kodiaq v umelej koži ťa neomrzí ani za 2 naviac. Objemy a hmotnosti 910 litrov by vyhovovalo aj piťovcom a 2105 tým, ktorí ťa od nich potom preberú. V nádrži máš 55 litrov a na močovinku 18. Váha 1934 kg, ale keďže nezaradíš N, kým tam nesedíš, tak si nepotlačíš. Kodiak potiahne až 2300 kg a keď už ťahať nechceš, nakopneš ho ako starú javu. Kodiak sa ti s láskou postará o tvoje sucho, pokiaľ sa ti všade naokolo deje mokro. Aby aj metalíza zostala celá a potomok nebol bitý, aby si sa trafil aj s Parkinsonom, Hej, ty! o prežitie tvojich detí, pokiaľ by sa im chcelo v 130-ke čúrať, aj o tvoju úzkosť z neporiadku. Zrýchlenie 7,8, zvuk jak medvedica v menopauze a maximálka 220. 7-stupňový automat si najviac rozumie s režimom Sport, pretože ten dynamiku a medziplyny vie.